Takže čaute ľudia, vás vítam pri novom videu a dneska si ideme zahrať Part 2 Euro FC 24 Mobile. Votovali ste za to, takže je to tu na. Je to tu na, áno. Absolútne nič. Za chvíľku začína nám škola, Jupi je piatok, ešte sobota, nedeľa a máme po prázdninách, to je super. Jupi, neteším sa. OK. Tak sa nám načítáva. Takže ideme teda na to. Tu máme Euro turnament. Som vám ešte poslal, že Romániu versus Slovakia, lebo som to nestíhal, takže dneska si urobíme takto to. Máme tu Slovakia versus Srbsko. Ideme proti Srbsku, ľudia. Ideme bomby, ľudia. Začína nám zápas a ideme bomby. Boženík to má. Prosím, nech vyhrajeme. Prosím. Takže idem dopredu. Boženík. To je škoda. Jaká veľká šanca. Tomiča som faulol? Či to nebol faul? Nie, Mitrovič. Ne, Hansko! Dobre, Hansko to nepokakal. Škriniar, Lobotka, Boženík, Haraslín. Ty vole, jak... Center dá. Hlava, nič. Kucka, nič. Škránc, nič. To si robíš. Čo sa stalo? Zač, žltá karta! Čo zrobil Škriniar, ale... Ja neviem, čo zrobil, ale dobre. Poď. Až potom zapískal, jak... Vôbec som nefaulol. No, ideme obrať ich. Dobre, už mám. Nie, ja som to pokakal. Tak počkaj, ešte 31. minúta to už. OK, let's go. Boženík a ide stať. On je šitný. Super. No, nehovorím, že je šitný, ale proste nedal zďaleka. A to som skúšal som, hej. Prísam, že som to skúšal, hej. Skúšal som to, úplne som to skúšal. No, ideme bomby. No, Kostič ide nám dať gól. Jupi. Dubravka to má. Počkaj, on to nechytil do ruky? No tak to nie je možné. Ja idem ku tejto, že by nebola hlava. Zachráň. Okay. Čo tam robí? Čo tam robí? V bráne bol týpek a tam čo robil. Ideme, freaky majú a 45. minúta, konec. No a späť sme a musíme dať gól. Ty vole, Boženík prešiel! No ja stade strieľam, to nemám šancu. Neviem na čo. Nechcem ísť hneď do extra timeu. Lukáš Haraslín. Boženík! Jak to dali? Nie je možné.
A to ja. Toto oni sú veľmi zlí v tomto zápase. Toľko šanca nedajú. Vavro. Kucka. Šchránc, náš GOAT. Jak to? To nie je možné. Hlavou aspoň. On je dosť dobrý. Ja neviem, ako to mám dať. Ten brankár je dosť goatovaný. Jak to je možné? Nechcem ísť do extra timeu. Mám asi zahrať bota? Alebo čo? Nemôžem ísť do extra timeu. Ja zahrajem bota. Prepáčte ľudia, musím. Musím zahrať bota. Lebo čakám, že nechcem ísť do toho extra timeu. Takže ideme. Aj tak to pokakali. Aj tak. Oni to aj tak pokakali. Koľko minút? 5? 2. Jupi. To nestíham. Jupi. Ozvem sa po hre. Jupi. Je to gól, ľudia. Beneš konečne z free kicku sme dali gól. To je ťažké. To bolo veľmi ťažké. A práve je po hre. A ešte 120. minúta. Zatiaľ sa vám ozvem za chvíľku. No, takže ideme bomby. Yes! 1-0 Srbsko. A teraz Česko 4-0. Anglicko prehralo. Denmark, Romania, dobre. Škótsko, Georgia, Albania, to je jasné. A ešte ideme quarterfinal.